맞아, 이제 와. Vizuál máme, čo viac chcete? To máte Paul. Poderácky zjavne žije. Danu nastolil dôveru, ako ste chceli. Oko má kontakt? Zemánek, hovorte na mňa. Čo sa tam deje, Zemánek? Počujete, hovorte na mňa, čo sa tam deje? Zrušte to. Oskar, počujete ma. Zemánek, čo sa deje? Jedna na meste. Hovorte na mňa. Oskar, to oko jedna. Mám kontakt Tango. Žiadam zelenú. Oko zelená. Oko jedna zelená, rozumiem, Oskar. Hlásim kontakt negatív. Mali sme vietor. Tango v pohybe. Opakujem, Tango v pohybe.